89. Sme sa tak rozhodli s bratrancom, že by sme mohli niečo založiť a v apríli 90. sme založili kapelu. Je to ťažké, lebo každý si vysvetľuje punkovú filozofiu po svojom. Niekto spájal aj filozofiu anarchizmus, niekto spieva len o pive a o babách, niekto spieva o tom životnom štýle, ale hlavne punk je o slobode a vlastnom názore. Spievame o veciach, ktorými nesúhlasíme, ale zase nie sme totálne radikálni. Je to hudba skôr tých hudobník alebo tých obyčajných pracujúcich. Bol to v roku 90, keď na jednom festivale nemali sme peniaze na vstupné. Tak samozrejme, a chceli sme sa dostať donútra a chytili nás aspoň 5 alebo 6 krát. Tak sme si povedali, že tak založíme my kapelu a tak sa dostaneme určite na ten koncert, keď budeme mať vlastný koncert. Pracovali sme v IRD, zarobili sme 900 korún, z toho sme si kúpili prvú basgitaru Irisku. Bratranec bol starší, tak povedal, že on bude basgitarista. Ja som si kúpil nejakých 50 korún španielku, nejaký snímač som namontoval vnútra a na tom sme hrali. Ja som mal taký magnetofón, ako kufor vyzeral, otvoril si to a hore bol reprák, tak booster sme nemali, tak sme to natočili naplno a rezonovalo to, tak to bol booster. Ako som prestal fajčiť, pribral som 30 kg, vyzeral som ako pavúk, také brucho som mal, nohy, ruky tenké. Som zase fučal ako Bernardinec na pódiu, tak som musel začať chudnúť. V tých 90. rokoch, ako sme začali, som si nechal číro, všetci konzervatívni občania, malomešťania, Šamorina samozrejme, v živote takéto nevideli, čo moja chudá matka za to dostávala. Ja, ako vyzerá tvoj syn, jej, to jaký kohút, že sa nehambí, toto a takéto. Išiel som po ulici, kričali, aha, kohút, kikiriki a takéto. A to nehovorím, keď som si začal farbiť vlasy, červené, žlté, modré, no tak to normálne babky si hádzali kríže, keď išli po ulici, no. A kým mi rastli vlasy, tak som si zase dal zatiaľ iný účes, špice. Mal som tam jednu dobu takú dlhú ofinu. K médiám sme neboli otvorení. Boli sme v 95. V televízii. Nejak sme nemali z toho moc dobrý pocit. 15 rokov tvrdo sme boli v undergrounde a takto sme koncertovali aj v zahraničí. Keby sme hrali len na Slovensku, mali by sme 20 koncertov ročne. Takto sme mali 80, 90, bol rok, že sme mali 100 koncertov. Sme chodili Slovensko, Čechy, Nemecko, Rakúsko, Švajčiarsko, Taliansko, Holandsko, Anglicko, Maďarsko, Slovinsko. Hrali sme spolu, myslím, do 96. alebo 7. Z rodinných dôvodov sme sa rozišli a začal som hľadať nových členov. Maroša som samozrejme poznal od malička, sme spolu vyrastali v konflikte, odohral nejakých 10 rokov na miesto neho. Tak hral Kristián skoro 2 roky, no a teraz máme nového basgitaristu Viktora, ktorý si myslím, že je veľmi podobný Marošovi. Lojzo je super, to je mašina, to je miláčik všetkých báb a vynikajúci bubeň. Teraz je veľmi silná zostava. Musel som sa rozhodnúť, ako na vojnu som nechcel ísť, nikto nechcel ísť samozrejme. A tak som si vybavil horko ťažko civilku. Tak som pracoval v Ružinovskej nemocnici, pozdravujem sestričky. No, rock and roll, no. Potom 2 roky vo Volkswagene Bratislava. Tak to bolo
to bolo strašné. Povedal som dosť, mal som peniaze na nový aparát, kúpil som si Marshall, gitaru, Ibanez, všetko, bol som šťastný. Vždycky hovorím, že makám, 18 rokov som makal, aby ste vy teraz sa zabávali a mali baby a všetko, keďže som aj manažer, aj všetko ja pripravujem, mám jednoducho veľa starostí. Ja som aj šoférom, čiže veľmi zriedkavo sa stane, že ja si môžem niekde aj vypiť a potom to stojí za to. Odohrali sme 900 koncertov. Človek by si myslel, že húha, to je brutalita, no ale prvých 7 rokov sme hrali totálne zadarmo. Zobrali sme si pôžičky na drahšie aparáty, dodnes stále ďalšie do kapely, kupovali lepší aparát, aby sme mali lepší zvuk. Investovali do tričiek, plagátov, som robil festivály, ktoré niekedy nevyšli. Dodnes mám obrovskú pôžičku, skoro milión, a tú pôžičku som si zobral kvôli tomu, že som prerobil na festivaloch. A jednoducho nie som ako niektorí organizátori, že jednoducho neprišlo toľko ľudí, čaute, ahoj a takto, ale vždycky všetci dostali do poslednej koruny svoje peniaze a ostatné peniaze z požičky som investoval naspäť do kapely. Sme vyrábali tie CDčka, všetko, čo sme posielali do celého sveta, ináč by naše albumy, naše skladby nevyšli v Turecku, v Kanade, v Španielsku, v Indonézii, naozaj po celom svete, v Amerike, v Európe skoro asi všade. No, takže žiadny Mercedes není, vlastne polského Fiata, žiadny dom. Veď tu som starý, zomára ešte, furt nemám deti, furt sme sa nezobrali, stále bývam v trojizbovom byte s mojou matkou. Nech si nikto nemyslí, že hudba je strašne, že zlatá barňa, alebo ja neviem. To na to sú iné hviezdy, no. Možno nám zostal čas, možno nám zostal čas, veď táto zem je tu pre nás. Tradičia časom sova s touto domov, posledná príležitosť s prírodou. Ako ma prezývajú? Až ma volá Juri. Juri. Málo ľudí vie, že ja sa volám Robert. A vždy, keď sa usmievam, keď niekto mi vykrikuje hej, Juro, alebo Jaro, alebo Ďuri a takéto. A poslali mu už SMS-ku, všetko na všetkých meninám. Aké meniny pozerám, kalendár, Juraj, hovorím, tak ja nie som Juraj. Juri je prezývka. Hudbu som vždy robil, áno, sám. Mám rád rôznu hudbu, samozrejme, na 80% to je punk, ale počúvam gitarovú hudbu, to znamená od folku, írskej, keľtskej muziky, až cez klasiku, až po nejaký metal, thrash, úplne všetko. Všetko, čo je gitarové. Není žáner nejaký dobrý, ale hudba je buď dobrá, alebo zlá. Počul som už veľmi dobrý thrash metal a veľmi zlý jazz. To znamená, že celá hudba je o energii. Keby sme išli ako biznismeni, by to bolo vynikajúce vydávať každý rok album, to prinášalo všetko, ale ja som zase názoru, že radšej kvalita ako kvantita a také 3-4 roky potrebuje jeden dobrý album. V podstate každý album je bestovka. Ale ja som nedal som sa, nepredal svoj život. Keď niekto si vypočuje album, si povie, že mne sa páči Slepá viera. Povie to nejaký hardkorák alebo metalista, alebo to je tvrdá skladba. Skáčkár povie, že mne sa páči Rebel, alebo Život končí, lebo sú tam ská veci. Klasický pankač povie na inú mŕtvú planétu, každý si nájde svoje. Vybral som si každú vetu, plával som si proti prúdu, punk rock je môj život. Na začiatku som robil 7 rokov punkové Vianoce, 7, 8, 10 kapiel každý rok, z 3, 4, 5 štátov, jednodňové, a potom pustím sa do toho, urobím to a urobil som Punkerland. Oh, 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 yeah.
som to vedel. A už ma spále. Prvý ročník vystúpil 28 kapiel. Bol som v takom strese, že štvrtok som si trošku dal výnos jedným kamarátom, druhým kamarátom, odrazu bol pondelok, takže som mal festival za sebou, ale úspešný. A začali sme robiť každý rok sme stále viac a viac kapiel, vystúpilo potom už 38-40 kapiel, no dvakrát som veľmi prerobil a naozaj som povedal, že asi mám z toho už dosť. A vtedy agentúra Duna vstúpila do Punka Landu a posledné 3 roky už boli ako hlavným organizátorom. Ja som len vypomáhal v programe, aby nepozvali Elán a Žbírku. Hrali sme so svetoznámymi kapelami, ale čo sa týka punku. To znamená, hrali sme s Exploderom 5 krát, Toidos boli na Punka Lende, UK Subs, GBH, ja neviem, MC Stina, ja veľa, veľa tých punkových kapel. Takže sme si povedali, že po toľka tých rokoch, že OK, sem tam sa ukážeme v nejakých médiách, nejakých väčších festivaloch. Cez tieto festivály sme sa dostali potom k takým naozaj hviezdám, že tento rok Topfest, Layer alebo s Kavelerovcami, boli tam kapely ešte Alice in Chains, Cradlefield. Mám rád klubové koncerty, lebo je to ako rodina, sme v klube, sme spolu, Maroš sa hádže medzi ľudí, super. Ale tie festivály tiež majú svoje čaro, že prídeme tam tento rok na tom feste, posléri, hovorím, ježiňa, posléri, hradi, to bude brutál, veď to rozbijú tých ľudí a ideme tam a 16 tisíc alebo 17 tisíc ľudí tam a toto, čo bolo na tom feste, to by som prial naozaj všetkým kapelám raz to v živote zažiť, lebo si myslím, že na Slovensku väčší rokový festival neexistuje. Po tom koncerte ti poviem, že sme ležali, celá kapela a na hoteli a sme si povedali, že aj kvôli tomu to sme žili. Jedna vec ma veľmi, veľmi vytáča a to je tá nenávisť, čo je v dnešnej dobe. Ja len toľko by som chcel, aby ste boli trošku tolerantnejší. Hľadajte v druhom tom človeku to, čo nás spája a nie to, čo nás rozdeľuje. A je to totálne jedno, že kto, ako sa narodil, ako rečo rozpráva, akú má pleť, ako je farby. Je to totálne jedno. Ja som to zistil, ako som chodil po celej Európe a človek je buď dobrý alebo zlý. A robte to, čo by sa aj vám páčilo, keby vám druhí robili. Asi len toľko to. Buďte tolerantnejší.